Zdravím ťa, to je Maroš Fér, autoprojektu Dáme to teraz.eu. Dnes mám pre teba veľmi zaujímavú otázku. Ako sa vyrovnávaš s kritikou? Hlavne keď podnikáš online, to znamená robíš nejaké video, tak ako robím ja, alebo píšeš nejaké články a tak ďalej, snažíš sa získavať nejaké kontakty ľudí, tak sa občas stane, že ti niekto napíše nejaký zvláštny komentár a ja rozdeľujem tieto komentáre do dvoch, by som povedal, kategórií. Jedna kategória by bola objektívna kritika a druhá kategória by bola neobjektívna kritika. Úplne jednoduchá vec. V podstate nedávno som dostal veľmi, by som povedal, zaujímavú kritiku a bola dobrá a možno hraničila s neobjektívnou. A neobjektívnu nemyslím tým to, že je naozaj neobjektívna, pretože každá kritika podľa mňa je subjektívna. V podstate je to názor istého človeka na to, čo robíš, čo si povedal, čo si napísal a tak ďalej. To je úplne v poriadku, ale objektívna kritika myslím v tom, že naozaj ti tá kritika dá nejaký tip, ako vylepšiť to, čo robíš, ako v podstate urobiť nejaké video lepšie, čo v tom videu ten človek videl, že čo si ty nevšimol, že by mohlo byť lepšie a tak ďalej. A ten človek vlastne ťa kritizuje, ale ti pomáha ti robiť lepšie články, lepšie videá a tak ďalej. To znamená, vyjadri nejaký názor na to, ako môžeš niečo robiť lepšie. Tak to ja vnímam. Neobjektívna kritika by bola, ak by ti niekto napísal napríklad nejaký vulgárny komentár alebo niečo, že nejakú nadávku. A vtedy vlastne s tým nemôžeš robiť nič, pretože vyjadril nejaký svoj názor, je to jeho názor a je to OK, ale v podstate nemôžeš s tým nič urobiť, takže v podstate takúto kritiku väčšinou mažem, niekedy mažem aj túto kritiku, ak je to na mojom kanáli alebo niekde v podstate na mojom blogu, zbytočne sa s tým nezaoberám, hlavne keď to je vulgárne, je to zbytočné a hlavne netreba tomu dávať žiadnu energiu, netreba sa za tým zamýšľať alebo v podstate venovať tomu nejakú pozornosť, pretože v prírode existuje zákon, píšem o tom viac na mojom blogu, klikni na link pod týmto videom, keď si pozrieš toto video, prečítaj si o tom viacej. Tomu, čomu venuješ energiu, čomu venuješ pozornosť, tak to ako keby, by som povedal, rastie a vôbec nechceme a nechceš ani ty, ani ja, aby akoby moja pozornosť rástla tomu, čo niekto povedal mne a hlavne keď to je vulgárne. To znamená, snažím sa na to čo najskôr zabudnúť, zmažem to a je to vybavené. Ak je tá kritika objektívna, to znamená, mi ak pomôže v tom, že mi ukáže, ako robiť niečo lepšie, tak samozrejme som veľmi rád a snažím sa potom tie veci vylepšiť, ktoré si myslím, že by sa mohli vylepšiť. Takže toľko zatiaľ odo mňa, čo sa týka kritiky, hlavne keď podnikáš online a tak ďalej. Píšem o tom viac na mojom blogu, klikni na link pod týmto videom, prečítaj si o tom viacej. Nech sa ti darí všetkom, čo robíš, to je Maroš Fér, autoprojektu Dáme to teraz.eu. Maj sa pekne, čau čau.